vážení pani ministri Mládek a Ťok, vážení kolegovia veľvyslanci a členovia diplomatického zboru, vážení členovia parlamentu, milí krajania, drahí českí priatelia. Dear Mr. President Zeman, dear ministers Mládek and Ťok, dear members of the parliament, dear excellencies, dear fellow countrymen, dear Czech friends. Then I will speak only Slovak and my speech will be in English delivered to all embassies via email. Vážení priatelia, ďakujem vám všetkým, že ste prijali naše pozvanie. Demokratická ústava, rešpektujúca štandardy Rady Európy a európskych spoločenstiev, bola dôležitým faktorom v skutočnosti, že nový suverénny štát, Slovenská republika, ukázal v skeptickej Európe počas viac ako 24 rokov úspešný príbeh. Pred 20 rokmi nikto neočakával, že spomedzi krajín Vyšehradskej štvorky len Slovensko zavedie euro. Plníme kritériá paktu stability, nikdy sme nevyrábali problémy v eurozóne. V súčasnosti má Slovensko jeden z najvyšších rastov v Európskej únii. Počas posledných 2 mesiacov sme ukázali, že vieme efektívne manažovať predsedníctvo v Rade Európskej únie. Naša samostatná nezávislá cesta, drahí českí priatelia, sa začala pokojným rozdelením Českej a Slovenskej federatívnej republiky. Zamatový rozvod, ako dnes už vieme, sa stal napokon obchodnou značkou našich národov. Keď vidíme súčasné vnútorné konflikty v mnohých krajinách, spojené s medzinárodnými turbulenciami, vrátane nášho najbližšieho susedstva, táto pozitívna skúsenosť zamatového riešenia československých nezhôd nadobúda nový význam a silu dobrého, produktívneho príkladu. Ešte jeden fakt je dôležité vyzdvihnúť. Z hľadiska vzájomného obchodu je Česká republika stále druhý najdôležitejší partner pre Slovensko. A naopak, Slovenská republika, že je iba 5,3 miliónmi obyvateľov, je stále druhý najsilnejší partner Česka po Nemecku a pred Poľskom, Čínou, Ruskom, Francúzskom, Rakúskom a Maďarskom. Všetky tieto skutočnosti spolu s jazykovou a kultúrnou blízkosťou, ako aj spoločnou históriou, viedli k naozaj vynikajúcim a harmonickým vzťahom, ktoré jestvujú medzi Slovenskom a Českom, medzi politickými reprezentáciami a čo je najdôležitejšie, i medzi našimi ľuďmi. Je tiež dôležité spomenúť, že slovenská komunita v Čechách a na Morave je najväčšia spomedzi našich krajanských komunít vo všetkých štátoch Európskej únie. Fakt, že sme boli schopní vybudovať vynikajúce vzťahy medzi našimi krajinami a národmi, má najvyšší význam tak pre Slovensku ako aj Českú republiku. V tejto komplikovanej a meniacej sa situácii vo svete a najmä v Európskej únii sa viackrát preukázalo, že máme spoločné záujmy a pozície a zdieľame aj podobné hodnoty a názory. Tak Česká republika ako aj Slovenská republika majú trvalý a silný záujem na dobrých susedských vzťahoch, spojenectve, solidarite a vzájomnej podpore v rámci Vyšehradskej štvorky. Robí nás to všetkých silnejšími a naše názory viditeľnejšími a rešpektovanejšími v Európskej únii. Sme vďační našim českým priateľom za ich silnú podporu pre naše historicky prvé predsedníctvo v Rade Európskej únie v súčasných turbulentných a veľmi ťažkých časoch pre celý európsky integračný proces. Fragmentácia, nacionalizmus a individualistické prístupy sú na vzostupe. Ľudia sa začali s nádejou obracať k rýchlym a jednoduchým riešeniam ponúkaným extrémistickými a radikálnymi silami, ktoré erodujú naše demokratické politické systémy. A mohli by sa dokonca v istom bode stať mainstreamom, ak nebudeme schopní kriticky sa pozrieť na našu Európsku úniu, ale aj na nás samotných. Je zrejmé, že Európska únia potrebuje novú jednotnú víziu, ktorá revitalizuje to, v čom je Európska únia silná a eliminuje jej slabiny. Dnes sme vystavení 2 základným procesom. Usporiadať vzťahy so Spojeným kráľovstvom po tzv. Brexite a vybudovať atraktívnejšiu a občanom bližšiu Európsku úniu. Keď hovoríme o budúcnosti Európskej únie, respektíve Európskej únie 27, budeme asi hľadať zhodu v 3 hlavných oblastiach. Poprvé, aké sú priority Európskej únie,
Po druhé, aká má byť reforma organizácie a štruktúr Európskej únie, aký má byť stupeň integrácie. A potrebujeme tiež oveľa jasnejšiu, to by som chcel zdôrazniť, a jednoduchšiu komunikáciu s našimi občanmi. Musíme s nimi hovoriť jazykom, ktorému budú úplne rozumieť. Nadchádzajúci summit hlav štátov a predsedov vlád v Bratislave začne takúto silnú diskusiu, ktorá je neodvratná. Nemôže však trvať dlho. Ideálne by sme ju mali ukončiť na jar budúceho roku pri príležitosti 60. výročia podpísania Rímskych zmluv. Drahí českí priatelia, je pre mňa veľká, naozaj obrovská česť slúžiť mojej vlasti práve tu v Prahe. Robiť podľa svojich najlepších síl čo najviac pre posilňovanie našich vzájomných vzťahov, hľadať nové príležitosti pre vzájomnú spoluprácu. Chcem zdôrazniť, že si veľmi vážim skutočnosť, že hlava českého štátu je dnes opätovne prítomná na recepcii k slovenskému štátnemu sviatku. Je to dôležité znamenie našich mimoriadnych vzťahov. Vážený pán prezident, milý Miloš, veľmi pekne ti za to ďakujem. Vážený pán prezident, teším sa na úspešnú spoluprácu medzi Slovenskou republikou a Českou republikou v nasledujúcom období a domnievam sa, že v dnešných časoch sa my, Slováci a Česi a Slováci, navzájom potrebujeme viac a viac. Nech sa páči, pán prezident, máš slovo. Chtěl bych úvodem připomenout to, co si všichni pamatujeme ze školy. Přísloví o 3 prutech zlatoplukových. A dnes jsou tyto pruty dokonce 4. Jeden přihlouplý komentátor deníku Právo, kterému se přezdívá Topche, napsal nedávno článek, který vyzývá Českou republiku, aby vystoupila z Visegrádu a přimkla se k Německu. Zastávám přesně opačný postoj. To, co máme učinit, abychom v Evropské unii hráli důstojnou roli, je posílit Visegrád jako, když už mám použít německý výraz, Wahlverwandtschaft, tedy jako spojení volbou. Máme společné zájmy, ať už se týkají migrační krize nebo některých dalších oblastí. Jsem velmi rád, že po nedávných polských volbách nová polská vláda se pevněji přimkla k Visegrádu a tím posílila jeho význam. A soudě podle některých prohlášení rakouského ministra zahraničí, myslím si, že i Rakousko by zde mohlo být uvnitř Evropské unie vítaným spojencem a vítaným partnerem. Všichni odmítáme nevyžádané rady nejrůznějších evropských i jiných úředníků, protože si dokážeme vládnout sami. A zcela závěrem bych starším z nás připomněl jedno heslo z roku 1968, které je, byť v novém kontextu, stále aktuální. My jsme s vámi, buďte s námi. Děkuji za pozornost.